Realizácia projektu rekonštrukcie pekárne Blum Bakery, ulica Dunajská, Bratislava. Naša spoločnosť realizovala kompletnú rekonštrukciu komerčného priestoru pre pekáreň Blum Bakery na adrese Dunajská ulica v Bratislave. Na začiatku bol objekt odovzdaný v stave, ktorý si vyžadoval kompletnú demontáž pôvodných konštrukcií a inžinierských sietí. V rámci prípravných prác sme zabezpečili demontáž technologického vybavenia, odstránenie vnútorných priečok, demontáž podláh a stropných konštrukcií. Po ukončení demontážnych prác sme pristúpili k realizácii stavebnej časti projektu v súlade so schválenou projektovou dokumentáciou. Stavebné práce zahŕňali realizáciu nových vnútorných priečok zo sadrokartónových systémov, úpravu a vyrovnanie stropov s prípravou na finálnu povrchovú úpravu, montáž interiérových dverí so skrytým zárubňovým systémom, inžinierské siete, elektroinštalácie, kompletná výmena elektroinštalácie v celom objekte, realizácia novej kabeláže podľa projektovej dokumentácie, montáž rozvádzačov, káblových trás a napojenia technologických zariadení, vzduchotechnika a klimatizácia, kompletná demontáž pôvodného vzduchotechnického systému, montáž nového systému vetrania podľa projektu, inštalácia klimatizačných jednotiek, vrátane rozvodov a napojenia, zdravotechnika, čitar, realizácia kompletných vodárskych prác na kľúč, nové rozvody vody a odpadu v celom objekte, montáž sanitárneho vybavenia, inštalácia podomietkových systémov v hygienických priestoroch, napojenie umývadiel, batérií a ostatného vybavenia, dokončovacie práce, obklady stien a podlah keramickou dlažbou podľa návrhu, pokládka dlažby, vyrovnanie a malovanie stien, montáž zrkadiel a interiérových prvkov. Výsledkom je kompletná rekonštrukcia priestoru na kľúč, pripraveného na plnohodnotnú prevádzku. V neskoršej fáze projektu bola zároveň realizovaná aj vonkajšia terasa, ktorá je súčasťou celkového riešenia a je zachytená na fotografiách.